Vranov, haló, Vranov. Poznáte tohto chlapca? Určite ho poznáte, pretože on je z Vranova a dneska sme ho ukoristili v Trenčíne. Trenčíne nás navštívila, tancovala až do rána neuveriteľne. No, čo sme to chceli vlastne? Ja, jasné, pozvať vás budúcu sobotu, takto o týždeň. Sme v Reset klube, kde sa plánujeme zresetovať, ale nie tak, že by sme o sebe nevedeli. Pozor, odsaď, pocaď. A vy nezabúdajte na to, že ide s nami aj Krtko Trtko. Navyše, už od nového roka viete, že máme novinku na každej akcii pre najvytrvalejšieho retro tanečníka. Malý krťas. A bude aj budúci týždeň vo Vranove. Trénuj, celý týždeň trénuj, aby si v sobotu dokázal poraziť napríklad aj tohto borca, ktorý dneska to dal. Teraz úprimne, ako bolo? Bol najlepšie, na akej party som bol. A to robím už pár rokov barmana a zažil som veľa party. Takže úprimne sa teším a Vranov pozývam každého. A teším sa na vás. A budem rád, keď sa stretneme vo Vranove. Predsa je to východ a takúto party si nemôžete nechať uísť. No, myslím, že tým bolo povedané všetko. Zhrnuli sme to do jednej kocky, alebo respektíve do jednej diskoguly. 23. neopováž sedieť doma pri televízori. Vranov, Reset Club, Kuko, Video Dismix, Žúra jak bejk.